Hi girls! Vím, že už sa tu rozmáhajú nejaké debatky, už nejaké hejtiky, už zase nejaké mudrolantky mudrujú, blablabla, že som sa zbláznila, že čo si pichám, jak si pichám a tak ďalej a tak ďalej. Pozrite sa, není to vôbec moja povinnosť to nikomu oznamovať, hej, keď už sme pri tom. Ale ja som povedala vždy, že keby niečo také urobím, vám to poviem. A ja si osobne myslím, že je lepšie hovoriť pravdu a prezentovať reálne výsledky, reálne veci, ak sa dejú, než tu nastavovať mladým babám narratív, že všetci schudneme kokot za mesiac 20 kg, hej. Vtedy práve tie baby sú motivované si urýchlovať tie výsledky, lebo proste vidia, tá influencerka schudla za mesiac si kokot 10 kg a mne to nejde, tak si niečo akože dám, aby mi to urýchlilo, hej. Takže ja vám proste v tomto nebudem klamať, ja sa tu nebudem uškierať, nebudem sa tváriť, že jak ja cvičím, jak ja som neviem čo, proste áno, pichla som si to, no a čo? A teraz nejdeme sa tu baviť o tom, o nejakej propagácii, hej. Toto tu už je dlho, všetci o tom vieme, kto chce si to vie kúpiť, keď sa raz niekto rozhodne si to dať, pichajú to na klinikách, kdekoľvek, hej, čiže to je proste úplne, že to najmenej. Čiže to už sa nemusíme o tom baviť, že toto je nejaké tabu. Vieme o tom všetci, kurva, všetci o tom vieme. Ale nikto o tom nehovorí, nikto nehovorí o tom, ako sa to má brať správne, ako sa máš na tom správať, aké si máš dávať dávky, čo máš robiť a tak ďalej a tak ďalej. A potom sa presne to stáva, že ľudia si poprestrelujú dávky, sú potom voči tomu rezistentní, potom tomu sa náhle vysadí, lebo dostanú žlčníkový záchvat, potom skončia v nemocnici a potom priberú naspäť všetko, čo schudli. Hej? Ale toto nie je o tom, že teraz ja môžem jesť, čo chcem. Ja som stále na dietke, ide sa cvičiť, proste vy musíte stále dodržiavať prísny režim a robiť všetko rozumne. A viete, o čom to je, že mnoho ľudí sa len proste chce dokázať pred verejnosťou to, že ako ja, ak som to dal, ja som schudla, bez pomoci, ja v živote a blá, blá, blá. Pozrite sa, neviem, mám vám o tom radšej akože klamať, mám sa tváriť, že chudnem prirodzene, alebo čo by ste akože radšej, ja neviem, že ja nehovorím, že moje rozhodnutie je správne, možno ho o mesiac vyhodnotím, že to bola pičovina, ale tak ja som naozaj na minimálnych dávkach, verte mi, ja z toho nezomriem. Keď zistím, že to bola pičovina, tak ako fajn, máte poučenie, že to pičovina, že to nedávajte, hej, akože čo tu teraz riešime, ja neviem, keby vám to nepoviem, tak klamem. Hej, tak som piča. Keď vám to poviem, tak som vlastne aj tak piča. Takže, ale akože ja som to čakala, ľuďom proste sa nezavďačíš, ale bože môj, no. A robíš to kvôli mne? Áno, robím to kvôli Flavovi, lebo ma body shameuje. 1000krát